Pozor! Tak a máme ostatkované, ja verím, že aj trošku ich pozbudíme. Počkáme si samozrejme na rozhodcu a je to tak kladný čas. Máme tu trošku prestrek napravo. 28-60. Taká. Poďme spoločne pozbudiť aj toto družstvo Chmiňanská Nová Ves Ačko Mači. Zatiaľ čas 32 z prvého pokusu. Ja verím tomu, že teraz to bude lepšie. Na ľavo 27,09.